Možno podľa tohto špecifického zvuku počujete, alebo vlastne nepočujete, že do ďalšieho testu prichádzam na elektromobile. Áno, už aj ja testujem Škodu Enyaq. Nuž, je to veľký hit, automobilky Škoda, a keby teraz v Mladej Boleslavi urobili raketoplán, tak to nezatieni Enyaqa, ktorý ja tak predstavujem vznikol tým, že Cityko zjedlo Octaviu. A to je žart. Jednoducho, Enyaq by mal byť stelesnením plnoúčelového elektromobilu rodinného, nielen na krátke trasy okolo domu, ale aj na dlhé výlety. Viete, aký mám ja názor na tú plnohodnotnú elektromobilitu? Že nebude to úplne jednoduché, ale musím povedať, že s Enyaqom sa veľmi jednoducho cúva. Vďaka kamerám, ktoré má, vyobrazenie je parádne, televízor veľký a so stavom 25% batérie som prišiel domov, dám iba parkovačku a neriešim nič, vystúpim, Enyaq sa pripraví na nabíjanie. V rámci testovania idem si teraz čeknúť, ako to bude na domácom wallboxe. Nechal som sa už niekoľkokrát počuť, že vlastne pre elektromobily bude to práve orechové, ak máte dom a dáte si doma nabíjať auto z wallboxu. Cvak, cvak, cvak. A som zvedavý, aké to bude, lebo toto je verzia, ktorá má 77 kWh batériu. A som zvedavý, že akou rýchlosťou to bude nabíjať. 47 km za hodinu mi to nabije. No ak má toto mať dojazd medzi 300 až 450 km, tak to bude nejaký čas nabíjať, ale presne, aha, o 10. večer, a to nie je zlé. To celkom pekne ťahá aj z wallboxu. Čiže získavam ďalšie skúsenosti a musíme si počkať, kým sa nám to doma na zásuvke nabije. A preto je najvyšší čas zhrnúť tie poznatky, ktoré o Enyaqu už mám. Na lov poznatkov sme sa s Enyaqom vydali opačným smerom, ako leží najkrajšie mesto na Slovensku. Preleteli sme cez Dunaj, cez tú šíru vodu a nesadli sme ani tam, na pomedzí slovenského rodu. Pred opustením otčiny sme ešte nechali odkaz vyritý do sociálnej siete. Koľko to máme mať? 15 alebo 30 sekúnd. Ahojte garážisti, čaká nás dlhá cesta so sensejom. To je ako zlé? Nie, to je dobré, ale je limitovaná na 411 km momentálne. Taký toto bude jeden segment, toto bude taká segmentovaná cesta. Kto vie, kam až sa to segmentujeme, ty vieš? Na francúzsku rivieru. Hranicou sme prešli ako horúci nôž maslom, aj keď nie každý člen posádky mal takú vysokú energetickú hladinu. Ak by ste podľa mojich očí mali náhodou dojem, že som pod vplyvom nejakých látok, tak strihal som Formentora do 4:30, potom som spal hodinu a potom som sa vydal na cestu, takže toto sú tie dôvody. V Rakúsku nás čakalo prvé nabíjanie a prvé z mnohých dát, ktoré sme zbierali. Prvé bolo aj trávenie času pri nabíjačke. Slnko zapadlo, cesty sa zrýchlili a nápisy na nabíjačkách zmenili jazyk. Spoločný menovateľ však ostával. Nabíjali sme v sieti rýchlo nabíjačiek Ionity, čo je súkromný spoločný projekt automobiliek BMW, Daimler, Ford, Hyundai a koncern Volkswagen. Projekt získal podporu Európskej únie a dnes sa už blíži k naplneniu svojho cieľa – otvoriť v Európe 400 nabíjacích staníc s výkonom 350 kW. Náš Enyaq si vedel cucnúť 125 kW. Po 80% nabíjací výkon klesá, lebo systém začne kvôli ochrane pred prebíjaním dobíjať jednotlivé články individuálne. Takto sme vedeli Enyaq nabiť za pol hodinu na 80 alebo za 50 minút na 100%. V noci to bol jednoznačne čas na krátky šlofík. Nabíjania sme si užili, ale všetko išlo hladko. Až po taliansky Turín.
minút, zatiaľ. Áno, máme 16-minútový call. Šulko je zbehlý v angličtine, v taliančine. Prišli sme z Tojanu Kiwi a nefunguje nám kartica. Tu sa synergicky spojili nevýhody elektromobility a nevýhody Talianska, lebo im nejde QR kód párovania. Čiže zaplatili sme to dvakrát, lebo bola taká možnosť, keďže nám tu nešla karta z Drive, nebola autorizovaná pre túto sieť, tak je tam QR kód, ktorý som si načítal do mobilu. Zaplatil som z Paypalu, zaplatil som z karty, nič sa neudialo. Tak potom Šulko volal na linku dôvery a zdôveril sa, že už máme dvakrát stiahnuté peniaze, ale nenabíjame sa. Ako povedal policajt, už som dvakrát ani raz. Hej. Dvakrát platil, ani raz nenabíjal. A tým pádom oni vidia naše platby, všetko je fajn, vidia platby, to ako je tam a vidia ich refundovať, čiže nie je problém, ale my by sme chceli, aby sa auto nabíjalo, lebo tá sieť, tu Ionity nemáme, sú len AC-čkové nabíjačky, chceli sme rýchlo nabíjačku pred Francúzskom. Bola, čo sa deje. Platbu nám refundovali, ale na tomto konkrétnom stojane nám šťavu pustiť nevedeli. Tak sme sa ponorili hlbšie do mesta a podľa mapy skúšali najbližšie nabíjacie body. Niektoré neboli vôbec zapnuté, na ďalších nám nebralo kartu a iné existovali iba na mape. Nadobudli sme dojem, že s nabíjačkami v Turíne je to ako s našimi tabakovými poliami. Hospodár na ne zobral dotáciu, ale miesto tabakového poľa našla kontrola parkovisko. So znižujúcim sa dojazdom to začínalo byť tak povediac zmrzuté. Jožo? No, počkej. 22 iba síce. Ako, mne tu ukazuje Google jednu, ale asi o 3 bloky trošku mimo. Možno, že to máš iba ako keby nie úplne presne zaznačené. Ideme skúsiť pozrieť? Dobre, nie? Chceli by ste Enyaq na dlhé trasy. Zatiaľ to vychádza presne ako všetky elektromobily. Parádne sa na tom vozí. Na toto to nie je. Ale počkaj, chlapov zlatý, ten kol, že počkaj, že na Reunion volá, že tak ich pristavil a išiel mi povedať, že it was here, yes, was here. Ako hovorí anglické príslovie, zúfalé situácie si vyžadujú zúfalé riešenia. Ide. Ľudia, neuveríte, čo sme zažili v Turíne. Ak dobre počítam, Šulko, tak to už je skoro 4 hodiny. Čo ja ale ja neviem, koľko sme videli tých staníc. 6, ja neviem. Počkaj, takto. A koľko sme nevideli, lebo bolo pár označených v Google a nebolo tam nič. Čo ste naposledy videli, čo sme volali, bolo 9:59. Keď sme volali na tú službu, áno, čo sa nám nepodarilo nabíjať. A teraz je 1 hodina bude. Čiže bolo 10 hodín, bude 1. Tak to sú, no, viete koľko? Buď neboli zapnuté, alebo tam neboli, alebo nám nebralo kartu. Proste aj iba cestou sme si všimli, že tuto pri Harley majú proste káble. Tak sme chceli, že sa spýtame, ako Taliani sú dobrí ľudia, dáme im peniaze, nabijeme. Lenže Harley je zatvorený a nabíjačka funguje. Tak sme skúsili šťuchnúť, no tak ja neviem, necháme lístok, alebo poďakujeme sa, neviem. Popútne sa nabijeme, ale pozrite, evidentne nepoužívané, ale chvála Bohu ide. Ty vole. Kakujeme Harley Davidson. Ako je to zvláštne, že je tu kopec malých staníc, hej, ale každý má nejaký svoj systém. Ako, teraz otázka, ja neviem, je tak ťažké urobiť, pípnuť platobnou kartou a nabíjam. Ja viem, že to je nevýhodné, ale pre ten núdzový stav je to fajn. Už inak maj kartu, buď členom, nabíjaj si minúty krížom krážom, ale... Kamarát, možno sa aj dostaneme volať. Francúzsko čaká. Boli sme opäť na diaľniciach. 13-kilometrovým tunelom Frejus sme sa prehúpli do Francúzska a opäť sa prisali na Ionity. V kombinácii diaľničnej rýchlosti, odporu vzduchu spôsobeným truhlou na streche a bicyklami vzadu a rozmiestnením rýchlo nabíjačiek sme nabíjali každých 200 až 250 km. Spotreba sa nám ustálila na 26 kWh.
Po 29 hodinách a 30 minútach a 8 nabíjaniach dorážame do 1400 km vzdialeného francúzskeho Malemortu. No, a asi je na čase vyjaviť náš skutočný cieľ cesty. Tak toto si nenechajte úsť, priatelia. Vrchár z Garáž TV. Počkaj, chlapi sú tu. Dobre, sekne mi to. To sú LK, kamarát, na moje tenké papaky. A LK sú mi obťahnuté. Padol som. Morning. Všetci vyzerajú, že to vedia robiť. Tak mi dajú bicykel, alebo čo? Musím sa dať prihlásiť. Sa ma pýtali, že či mám, že aký typ topánok som si doniesol. A mi ukázali 5 obrázkov pedálov a akú... Žiadne, to je také ako na Liberte. Morning. So should I... Superb. How about bike? Ako, keby som vedel, že pôjde toľko cyklistiek, tak idem ja. A antidopingový test? Máš? Také vínko zo včera by tam ešte bolo. Zabudol som si rukavice, hneď vyzerám neprofesionálne. Prezradil som sa. How about bike? Na moje početné žiadosti som bicykel dostal. Upravili mi ho na mieru a pre istotu mi bolo vysvetlené, ako sa prehadzujú rýchlosti. Ale áno, prehadzovačku s mikrospínačmi som ešte neobsluhoval. To vysvetľujú. Keď som na Liberte. Tak na Liberte som dačo odjazdil, to je pravda. Pozeraj sa, Jožko. Skúsime. No, Starky, ako bývalý účastník ŽP Podbrzová cyklistického klubu, kedy som čakal na galúsku konečne, tak ti toto veľmi prajem, ale v kutiku teraz zavidím. K štartu som sa postavil podľa biblického na hostine si sadni na posledné miesto. Let me go somewhere in the back. Šulko ide na to odzadu. A ako v Biblii som bol zavolaný dopredu. Chcel som im dať náskok, ale nechcú. Musím ich zničiť. To ide samé. To je ľahké tento šport. To ide samé, fakt. Je to ľahúčko. Úplne ľahké to nie je. Vždy som neznášal bicyklovať do kopca. Nástrahy cyklistiky. Plánovaný únik vyšiel. Tak si sa hecol? Hej, tak ti poviem, veľa sa zmenilo čas Liberty a favoritu. Neznášal som nikdy chodiť do kopca, ty kokos. A nevrajím, že to bolo akože plezier, furt je to do kopca, ale no a dole to ide. Akurát by mali nosiť nejaké čiapky alebo vatu do uši, lebo zima, ty vole. Takže na tomto jazdil Šulko. Bude sa tu dražiť. A máš vlastne zelený dres, takže si najlepší, nie? Tak plánovaný únik mi vyšiel, kým ostatní čakali, že môžu prejsť cez cestu, tak ja som sa prepracoval na druhé miesto. OK, toto bola zábava, ale za chvíľku sme sa presunuli na skutočnú Tour de France. A poviem vám, je to cirkus. V telke vidíte 5 hodín cyklistov a 1 minútu to okolo. Naživo je to presne naopak. Pred cyklistami idú alegorické vozy, reklamy, policajti, motocykle. Je to hotová šovka pred tým, ako počas minúty okolo vás prefičia skutoční jazdci. Pre každé mesto, kde Tour začína a končí etapu, je to veľká česť a udalosť.
Prawie sa nachádzame na Rue sur le Blanc, 12. etape Tour de France. Dnešná etapa má 159,4 km. Je to hlavne rovinatá časť. Čakáme, že Peter Sagan by mohol urobiť ten svoj útok. Pred samotným štartom sme nasadli do Enyaqov a vyrazili po uzatvorenej ceste dopredu. Počnúc 0. kilometrom bola cesta viac či menej lemovaná fanúšikmi. Etapa viedla popri kaňone rieky L'Ardèche a jej časť sme si mali možnosť pozrieť aj z vrtuľníka. Na veľkú radosť všetkých členov posádky. Sensei, máš rád tieto stroje? Úplne. To, čo má vrtuľu a nemá krydla, to je úplne pre mňa príťažlivé. Po vojne bol ale každý generál. Jak to driftuje, takto to driftuje, takto to driftuje, takto to driftuje. A celý náš oddiel čakal improvizovaný, ale výborný obed hneď vedľa etapovej cesty. Tu sme prvýkrát videli špicu, ktorá sa odtrhla od zvyšku. Prvá valcujúca emócia bola ich rýchlosť. Na margo mojej skoršej poznámky, práve ráno pred touto etapou Peťo Sagan ohlásil odstúpenie kvôli predchádzajúcemu zraneniu. Škoda, lebo ako súčasť organizátorského tímu sme mali právo ísť za pelotónom, dokonca ho vo vhodnej príležitosti predbehnúť. Great, wonderful! Tak to bolo teda super, thank you a lot! Chvíľu sme sa pred hrotom motali. Najväčším zážitkom bola opäť rýchlosť, s akou jazdci tlačili na predvoj. Chvíľočku som býval na cyklistike, púšťali sme sa vysokými rýchlosťami. Aj v telke to vidíte, sú to štatistiky, ale to, čo zažívame teraz, že dole kopcom, to sú rýchlosti nešulo. Ako 79-80 máme na tachometri a oni začnú na nás tlačiť. Trošku sme pribrzdili, aby sme ich videli a hneď nám blikali auta, lebo proste nás tlačili hore kopcom, dobiehali. To si nevieš predstaviť, bratu, kým to nezažiješ, takže ďakujeme, zdieľame tento zážitok aspoň trošičku. Tam sú tí prví traja asi. Dobre, pozerám na tachometer 66-70 a to teraz to naberie, keď pôjdeme dole. Posledné kilometre boli vyslovene opojné. Neviem si predstaviť energiu, ktorú cyklistom vlievajú do žil fanúšikovia po celej trase, ale hlavne pred jej cieľom. Keď to vidí človek v televízore, tak to tak beží dlho, nie? 4 hodiny 5, to si zapne, vypne furt. Ale ako náhle ste blízko tej špici a ste stále blízko, tak je to zážitok. A to nie som cyklista. V meste Nîmes sa z Tour de France lúčime a vyrážame na svoje ďalšie etapy. Máme najazdených 2300 km s Enyaqom, priemerná spotreba z domu 25,5 kWh na 100 km a elektromobilová atmosféra je v nás. Jednoducho si to užívame, lebo to nie je o naháňaní sa a názor sa nám nejako sformoval. Tak, na cestovanie je to
výborne karosársky riešené aj vnútorným priestorom, všetkým tým pohodlím. A čo sa týka toho elektrického, tak za ideálnych nabíjacích podmienok je to naozaj znesiteľné. Akorát si musíte zvyknúť na takú istú etapovitosť. Presne tak. A z toho Tour de France to k tej Škodovke má veľmi blízko, zvlášť k Enyaqu. Jednoducho, dovolenka je s tým autom úžasná, ale musíte si ju rozetapovať. A keďže to Tour de France už nie je, čo bývalo, svet sa nám mení, tak to musíme potiahnuť aj my tak trošku. Sme momentálne vo Val d'Isère a pôjdeme na priesmyk, ktorým Tour de France prechádzalo v roku 2019. Šulko, tešíš sa? Teším sa, ideme za nich dotiahnuť tú prácu, ktorú teraz oni nerobia. Oni to niekde inde teraz robia, ale to podstatné musíme priniesť k vám my. Très bien. Val d'Isère hostilo mužský zjazd počas zimnej olympiády v Albertville v roku 1992. Samotný výstup do sedla je v zime zatvorený a prístupný iba lanovkami. Takto v lete je to obľúbená destinácia cyklistov a motorkárov. Otázka prečo asi nie je potrebná. Okrem úžasnej scenérie cesta preverí aj človeka, aj stroje. Priemerné stúpanie má na oboch stranách 6 a 7%, s pasážami dosahujúcimi až 10%. Vrchol stúpania predstavuje najvyšší vyasfaltovaný cestný prechod v Alpách Col de l'Iseran. 2764 metrov vysoký priesmyk bol prvýkrát prekonaný pretekármi Tour de France v roku 1938. Do roku 2019 bol do programu zaradený ešte 7 krát. Toto sú miesta, na ktorých osobne prestávam vnímať auto. Aj keď Enyaq je taký nevtieravý, ale videli sme Paso de Stelvio, ale tá trasa Val d'Isère Col de l'Iseran je úžasná. Čo povieš? Áno, aj rajcovná takým iným spôsobom, že nie je šoférským, lebo áno, jazdí sa tu tak pomalšie, s rešpektom a možno aj my s rešpektom k tým zrázom. Takže nenavádza to k nejakej divokej jazde, skôr k tomu obdivovaniu a toho tu je akože mŕte. V podstate ako ideme od spodu, tak som nevyužil nejakých, že tých 150 kW alebo 310 Nm, ktoré tu sú. A on tak pre úplnosť asi si divák všimol, že my máme 80-kový Enyaq, to znamená, že 77 kWh batériu, to je využiteľné. No, ale práve mi prišlo, Šulko, upozornenie tu na tom palubnom počítači, že 40 km dojazd, tie kilometre tu idú dvojnásobne dole a že by sme mali nabíjať. A na druhej strane vieš, že máme niečo? Ako myslíš, na druhej strane kopca? Áno, ale rozhodne je to ďalej než 40 km, ale čo som si ja zvykol už nielen u iných elektromobilov, ale najmä u Enyaqu, že ako sme išli tou cestou, tak ten dojazd áno riešime, priznávam, ale nie až tak. V Turíne sme ho riešili. Čím väčší dojazd a čím rýchlejšie nabíjanie, tým menej to riešiš, samozrejme. Ale čo by na tomto displeji malo byť, a nie až keď príde rezerváta, že sa ti tam ukážu percenta, tak skús mi to, aby som sa aj nedotýkal displeja, nájsť tam, že koľko máme percentíček v batérii, lebo ten dojazd klame už je 39. Čakaj, toto by si chcel. 19%, no. Ďalej, tak čaká nás taký zostup ako výstup, tak to ešte tam musíš nabiť 100 km, človeče. Počkaj, to ešte ideme sa točiť hore. Z výšky snehu, no, je to niečo brutálne a presne toto je ten typ výletovania, ktorý sa Enyaqu hodí. Sme naprataní, všetko máme, nič nie v kabíne, box, kufor. A že si užíva tie jazdy, tvoriť si etapy a túto etapu, kto tu nebol, tak odporúčame. Je to krása. A možno k tomu podvozku ešte, o ktorom sme sa zatiaľ nebavili, obrovské 20-palcové disky,
21 dokonca, nie? Ale je to príjemné, je to komfortné, je to veľmi plávne naladené, možno s tým, že máme ešte to ťažisko viac posunuté vzadu skrz bicykle, tak naozaj je to tak akože je to také húpavé. A tie rýchle nerovnosti, akože na tú veľkosť diskov, klobúk dole, je to fajn, ako samozrejme, že už keď je veľmi zlá cesta, tak to cítiť. No a hlavne, to čo sme tu neskúšali, preto čo som povedal, že sme to neopierali na gumu nejak v zákrutách, ale vyskúšali sme si ten podvozok ako spolujazdci na Tour de France, keď sme sa dostali vlastne medzi pelotón na tú hrotovú skupinu. Tak my ako zvyknutí na rýchlu jazdu sme sa na seba často pozreli predtým, ako sme vleteli do nejakej zákruty alebo kruháču, že ako toto dopadne. A dopadlo to vždy dobre, takže ako ten podvozok je naozaj schopný a dokáže viac, ako by ste od neho čakali. Ja som to vždy skomentoval. To auto to dá, ale naozaj občas mi tak zatrnulo, lebo Paul ako cyklista a zjazdár, lyžiar išiel do toho odvážne. Čo sa týka komfortu na dlhé trasy, teraz dajme nabíjanie na bok, tak to je akože naozaj auto na dlhé cesty. Sedadlá, ja v tomto sedadle absolútne som nemal problém za celý čas, ty si sa aj vzadu vychrápal. Vzadu jednak, keď som tam sedel, tak je tam akože, použijem to slovo, bezprecedentný priestor aj na nohy. A keď som spal, že som bol na šírku, tak fakt som sa dobre vyspal vlastne celú noc, vy ste sa striedali. Takže to bolo, čo sa týka cestovania, aj teda na zadných sedadlách, brutál. A tá koncepcia, head-up display a malý displej pod ním mi vyhovuje tým, že normálne ma to celého tak ako vodiča fokusuje, že tento obrážťok je akože mimo mňa. Šoférsky je mimo mňa, ako nejak som si odvykol, ani ho v podstate na ceste nepotrebujem a taká je zase situácia, že celý čas sme využívali viac menej tú komunikáciu, to zrkadlenie Apple CarPlay. Navigácia sa šikovnejšie spamätala, lepšie reagovala. Napríklad aj to Col de l'Isère, kým tu nahodíš do tej škodováckej, tak ako to tak... Je pomalý a takto nikdy nám nezamrzol, ale zasekáva sa slušne, keď ho naštartuješ na úvod. A je bez rýchlej takej odozvy trošku. Je bez občas. Takže... Ale za to... Zážitky máme krásne a zdá sa nám, že s elektromobilom sa dá aj takto cestovať. Akurát to dízlové, že na jednu nádrž bijem bubny krížom cez Európu, si treba tak trošku odložiť nábok. Áno. Ja som to zhodnotil, keď to má byť jedna dovolenka v roku, že normálne toto auto používaš, ako máš používať ako elektromobil, tak tú jednu dovolenku s ním zvládneš ako s elektromobilom. A mám pocit, že ono tiež je iné vnímanie toho dovolenkovania v týchto krajinách, kde napríklad sme Francúzsko, Taliansko a tak ďalej a u nás. Lebo keď máš to slovenské, že sadni ma k moru, vážka voda a tam vystúpiť, hej, aby na Makárskej bol všetok ruch. Ľudia zvyknú cestovať inak. Po krajine, pozrieť sa a na to etapové cestovanie, akože kto si chce trošku tak ako užívať, zobrať bicykle. Tak, jedine nie do Turína, inak odporúčame. Ináč je tu dnes nejaký pretek týchto horských šlapačov. Toto by som nedal, to by ma psychicky ubilo, ale pozrite, sneh. Skús to zhrnúť, ty si mi to pekne povedal, že tá architektúra ako je prospešná tomu autu. Aha, no to čo je hodne výhoda vlastne na dlhej trase, tá elektrickosť, že to musíš nabíjať, je zároveň ale obrovskou výhodou tej architektúry vnútornej, pretože obrovský priestor, pretože veľa odkladacích priestorov, čiže ako keby tá jedna strana je ako stvorená pre dlhé cestovanie a tá elektrická ešte úplne nie, ale akože vďaka nej to je takéto. Áno, OK. Prišli sme do cieľa, tak poďme do toho cieľa teda. Pri krátkom obede sme si s Rasťom vymysleli malý pretek. Dôjdem na najbližšiu nabíjačku a stihnem nabiť Enyaq na 100% skôr, ako Rasťo zíde rovnakú trasu na e-bajku? Ty vole, ale fúka. Toto je iný Disneyland tu. No čo? Na lietanie to nie je. Nie, a ešte ti fúka opačným smerom, ty budeš trošku v závetri. No, v každom prípade som trošku tak vykocúril so Šulkom. Mám lepší dojazd na e-bajku. Ozaj, viete, čo je najväčšia trúfalosť? Nie je ísť niekde s elektromobilom hore. Nie, že si vyvezieš e-bike dole, ale že sa na ňom už len pustíš dole. Nie výjsť na e-bajku, ale vyviesť si e-bike. Tak, to už je akože najviac. A zase na elektrike. OK, tak snáď sa stretneme pri nabíjačke. Čau. A snáď už budeme nabité. Hej, uvidíme. Tak idem, kamoši idú na motorkách, tak idem aj ja. Čaute.
No a naša časť toho celého dobrodružstva spočíva v tom, že mám dojazd 30 km. Nabíjačka je, ak sa nemýlim, 66. A nebojím sa toho, že by som nedošiel k nej, pretože ten posledný dojazd je počítaný z priemerky poslednej a to bol práve tento výjazdový úsek, kde sme mali 35 tuším kWh na 100 km, však si to vieme aj pozrieť. Čiže už iba tým, že znížim priemerku, tak sa mi ten dojazd zvýši, ale som aj zvedavý, či budem schopný niečo narekuperovať a koľko. Čiže 16% baterky máme štart a priemerku od štartu 34,1. Tu vynulujeme tu hore? Mohli by sme však. Od štartu tu môžeme. OK. Takže začíname akoby s nulou. Mali by sme ísť do mínusu. Vododon. A tu ako nás Telviu fotia. Čau baby, čau! No a skúsme si tú rekuperáciu. Takže máme tu aj B-mod, ten braking. Naozaj by som ho využíval asi iba v takýchto tiahlých, dlhých klesaniach, pretože v podstate to, čo robíte ním, dokážete urobiť aj brzdou a nemusíte to potom takto pohýnať plynom. A to treba aj ťahať do dola. Takže buď mám Bčko, alebo si môžem takto na pádlach rekuperácia stupeň 3, to je maximálny 2, 1, 0. Takže vieme aj úplne plachtiť. Keby som to trojkou vyšiel brzdiť, no takéto zákrutky by som dal, ale nevidím v tom úplne až taký zmysel, ja to skúsim trošku viac rekuperovať nohou. Akurát teraz si tak premietam, že Marian včera vymienial brzdové platničky, ale bere už aj ten zadok. Ono zase sklon nie je až taký zlý. A teraz mi zdrhli. No, všade sa tu lieta, ako chodíme, je tu milión vrchov, milión lanoviek, všade sa lieta, akurát teraz trošku príliš fúka, ale ináč by to šlo aj zhora. Ľudia, to je nádhera toto. Ešte nie sme asi úplne na spodku klesania, ale toto je taký prvý plitší úsek, takže čo sa stalo? Mám 20%, narekuperoval som koľko? 4%? 16 som tam mal. A dojazd 99. Ale zaujímavejšie je to, že pozrite sa, akú mám spotrebu. Teda priemerná dole je minus 30,4. Čiže keby som sa priblížil tým, keby som išiel na minus 36, tak by znamenalo, že som perpetuum mobile, takže to úplne dosiahnem. Ale nie som ďaleko od toho. A ešte jedno zistenie. Stiska sme stále nedobehli, aj keď možno, že tam to je on. Áno. Že keď si nastavím rekuperáciu napríklad na prvý stupeň a chcem, aby to takto ostalo, tak to tak neostane, pretože ako náhle pridám plyn, tak mi tam napíše rekuperácia stupeň auto a to je tá, ktorá sama vyhodnocuje podľa zákrut, ktoré prichádzajú, auta, ktoré vidí a dobrzďuje sama. Takže neviem si tam dať, že v globále napríklad dvojku a ešte si ju viac dobrzďovať a pridávať. Dobrzďovanie ho nezruší, ale pridanie áno. No aha, stisko. Très bien, très bien. Chceš vodu? Nechcem vodu, ale to bol zážitok zážitkov. Indindin podraďovačky do tých zákrut. Motorečky len tak fúkali, som predbiehal. Veľmi dobre. Aj keď nepoznám trať a kde mi zredlo, ale tak tých 8-7 som šiel. Takže paráda, len teraz tá elektrika nepomáha, to by bolo takých 30 ísť, vieš, a nevadí. A čo rekuperuješ, Jožko, rekuperuješ? Musíš si dať načipovať. Rekuperujem, človeče, ja už mám dojazd 116. Oj! 4% som narekuperoval a mal som minus 30 voláčov dokonca akože priemerku, takže skoro som normálne dorovnal tú priemerku smerom hore. A počuj, a tá cesta, čo na to hovoríš? Ty vole, ale aj inak vyzerala z tejto strany, také zelené, plastické, krásne to bolo. Ja som, vieš čo, tak povedal, že
V podstate jedno niekedy na akom dopravnom prostriedku, čo ťa poháňa, ale ten zážitok je dôležitý. Áno. No nič Dokonca aj na tom elektromobile je to zážitok, nie? Hej, nie, akože dneska som ocenil, že motorky keď trošku, lebo jeden normálne Švajčiar ma predbehol, no. Ale vieš, som počul podľa zvuku. Dobre chlapci, tak... Tak ideme dopredu. Rozmýšľam, či v tom protivetre... Chceš, či nechceš? Netreba, ja mám so sebou. No dobre, tak ideme nabíjať, Jožo. Dobre, choďte nabíjať, čaute. Čau. Tak Sensejovi prajeme veľa pekných zážitkov v tomto veternom počasí. A my 122 km, no tak ideme, možno dáme takú ďalšiu nabíjačku, nie tu za 60 km, nie? Nech sa namaká chalan, keď má tú elektrínu. Mne dojazd stále stúpal a vzdialenosť k cieľu klesala. No ešte stále som v mínuse. A už mám iba 11 km do nabíjačky a dojazd 114 km. Takže toto je taká výhoda elektromobilu naozaj nesporná, že tá nula nemusí byť nula. Ešte to vie ísť aj do plusu a neviete ísť iba za nulovej spotreby ako pri spaľovacom motore, ale dokonca pri zápornej, či viete vyrobiť tú energiu. Dobre. Čo chcem ale pochváliť ešte pri Enyaqu, sú asistenčné systémy, sú naozaj veľmi pekne vyladené. Či je to systém upozorňujúci na prichádzajúcu premávku, keď cúvate, head-up display, tá augmentovaná realita, čiže keď máte navigáciu, tak šípky, ktoré sa približujú až napríklad ostanú stáť na odbočke, na ktorej máte vy odbočiť. A potom aj ako keby to prediktívne brzdenie, funguje to úplne rovnako ako pri ID4, čiže on keď vidí dedinu, vidí auto, vidí zákrutu, niekedy začne automaticky pribrzdievať, ale viete mu to vyhodiť z hlavy jednoduchým ťuknutím po plyne, takže má takéto návrhy, keď ho necháte, tak si ich realizuje, keď nie, tak to viete dať zo stola preč. Ale asi najlepšie funguje adaptívny tempomat, to som ocenil naozaj na diaľnici, kedy krásne on už z diaľky vám aj na head-up displeji ukáže, kedy začína detekovať auto pred vami, mierne spomaľuje, ako náhle dáte smerovku, tak zrýchli, čiže žiadne také skokovité, že uvidí auto teraz kým sa to skončí, vydáte smerovku, kým sa rozbehne, nie, krásne, toto bolo plynulé a na diaľnici naozaj adaptívny tempomat, ktorý som nemal chuť vypnúť. Tak sme tu, stále so zápornou spotrebou a 17%, takže ideme nabíjať, koľko máme hodín, kým príde stísko 16:41. Ako fascinujú ma Alpy svojimi krásami, ale aj to, ako toto funguje. Idem teraz dole, hlavnou dolinou, to znamená, ide tu kopec aut. Nemám pocit, že by ma niekto obchádzal 1,5 m, ale mám pocit, že navzájom o sebe vieme, že tí šoféri reagujú, však a ja samozrejme sa zbytočne neťahám do stredu cesty, ale nejdem zase rizikovo po krajnici, aby som sa tu niekde, ty vole, strepal dole. Fú, až ma závrať chytila. OK, tak to fičí. Nabíjame momentálne rýchlosťou 13 km za minútu, tak to je sila. Dobre, a 50 minút by to mohlo trvať až do plnky. Na 80% by to bolo koľko? 30 minút. Tak by sme to riešili normálne, ale pred sebou máme asi ťažký úsek, takže 100. Stísko máš 50 minút. A ja pekne počujem, ako podradia za mnou, aj s motorkármi, tie zjazdy super. Skrátka, ide to. Aj ľudí pustí do prírody, aj človek má z toho takú radosť, keď to funguje. Akurát tá elektrika mi teraz nad 25 nepomáha. Uá, tak toto je dačo úžasné. Úžasne spolupracuje s tými autami a pozrite, vedľa cesty je vždy skoro na výšku stromu, už dlhý čas vykosené, vypílené. A toto stojí za pohľad, pozrite.
Ani jediný krát tu na mňa nikto nezatrúbil, ani autobus, ani auta. Počkajte, pozrieme tu, čo tu je, to ma zaujíma. V podstate vo svete je toľko atrakcií, na ktoré sa môžete pozerať. Aha, lanové dráhy, to je taký Disneylandík tu. Nádhera, je tu taký lanový most na druhú stranu. Fú, určite by sa tu bolo aj kvôli čomu zastaviť. Ale chlapci nabíjajú, tak pálim ďalej. Krásne vidíme, koľko sa dá urobiť počas nabíjania. Ja som od čias cestovania autobusmi čítal knihu a sensei si pekne zajazdil. To už čo je za vietor, keď sú vlny proti prúdu tuto na tomto hradení, na tej elektrárni. Ale mám za to, že za chvíľu budem v cieli. Kokos! Ideálne si je činnosť počas nabíjania naplánovať. Viete sedieť v aute, driemať alebo si čítať, a to všetko pri zapnutej klimatizácii. Lepšie je však využiť čas aktívne. Eniak je tu. Eniak je tu, Eniak. Aha, už na mobile, zas. Drieme tu. Koľko? Už je 100, čo? A nie, 96! Haha! 96. Čiže 49 minút tu Jožo nabíja ma čaká. Ty kokos. Kamarát, za 5 minút 12. Vietor bol proti tebe, však? Ale husto. Hrozne. Ja som ťa ľutoval, ty kokso. Počuj, ja som tak na 27, keď som vyšplhal dole, lebo to bolo, mne do 25 pomáha elektrika. Ja tam mám skoro celú baterku, teraz jeden dielik zmizol. A vlastne som išiel za vlastné a ideš dole, vidíš, že ideš dole a vietor. Ja som si čítal a už som si hovoril, už to pred chvíľkou to celé vyplo, zhasla sa klíma, reku, už sa to nabíjalo, ešte potom 5%, vieš, iba to stiahlo chladenie, lebo už to pomaličky dobíja. No dobre, tak si dal. Takže vlastne dačo sa dá aj bicyklom stihnúť. OK. Ale moja prdel poznala stredovek, nezvyknutá teraz. Ale dobre, super, teším sa z toho. Už nás čakala iba cesta domov a ako elektromobilisti sme už skúsenejší. Tak už nám je veselo. Dojazd 136. Akože takto, my sa tými dojazdami nejako nezaoberáme, ale akurát Turino Bísčak. No ale koľko máš, Šulko, dojazd? 271 kilometrov. Čiže ako sme išli úsporne? Mega. Keby si to tam vytiahol, tak máme ešte stále podľa mňa pod 10 spotrebu. Počkaj. 10. 10 kWh spotreba. Čiže keď sa z Col de l'Isère z 2700 pustíte sem k moru, tak pozrite, aj naložený Eniak. A tým pádom dovolím si radiť štvrtú kozmickú. To znamená, že pôjdeme 120 hoši. 120. Takto. Keď tomu vyhrávate 130 takto naložený, tak sa to inde posúva. No dole sme sa ponáhľali občas. Takže tak. Si testujeme. Je čas zosumarizovať náš výlet. Počas našej viac ako 4000 km dlhej cesty sme nabíjali 19 krát a dosiahli spotrebu 24,4 kWh na 100 km. Na nabíjačkách sme strávili 13,5 hodiny a nabíjanie nás stálo 539 €. A po prepočítaní drahého, rýchleho nabíjania v roamingu v priemere 56 centov na kWh by sme mali ekvivalentnú spotrebu 8,9 litra benzínu na 100 km. No, tak. A keby sme skončili naše hodnotenie v tomto momente, je vymaľované a Eniak putuje na hranicu. Keďže ale radi ukazujeme obe strany mince, musíme priznať našu chybu, z ktorej sa môžete poučiť. Po doručení výpisu z nabíjacej karty sme zistili, že DC roamingové spoplatnenie ZSE partnerov je účtované hodinovou sadzbou 25 €. Či nabíjate 2 minúty alebo 55 minút. Čiže na nabíjačku choďte vybití a nabíjajte do 1 hodiny.
Ak by sme takto optimalizovali naše čerpania, spotreba by bola ekvivalentná 6 litrom benzínu na 100 km. Áno, a to stále hovoríme o vysokej diaľničnej spotrebe s podsuchanou aerodynamikou a na elektromobily drahým nabíjaním. O tom, že Enyaq je efektívny, sme sa presvedčili počas domáceho testovania, ktoré nájdete kompletné v samostatnom videu. Tak toto je test nielen spotreby, ale aj test občana, ako dlho ešte znesie tieto záplaty v Banskej Bystrici. Ale aspoň si overím, ako ide podvozok. Ako s 21 je to znesiteľné, samozrejme, no na tých lepších asfaltoch to Enyaqu lepšie svedčí. Bolo by už na čase, aby sa divák zaujímal ani nie tak o dojazd, ale o spotrebu elektromobilu. Ono, ten dojazd je taká mantra. Všade, kde sme prišli, aj v zahraničí, to je elektromobil, takýto Enyaq a tak ďalej. Aký to má dojazd? Ten dojazd môže byť takýto, aj takýto, veľmi záleží od spotreby. A to som si teraz uvedomil. Končím okruh mestskej spotreby, som na 14,8 kWh, to znamená pod 15. A keby sme brali 15, tak pri tej 77 kWh baterke je to možno, čo ja viem, 513 km alebo nejak tak. A to už je naozaj dosť. Ja si toto cvaknem, ak dovolíte, aby som to mal zaznamenané, že takto sme skončili mestskú spotrebu. Ak beriete ten dojazd taký, že nie vždy idem na nulu, jasné, tak 400 km môžete v meste operovať takto. Čiže prídem doma Wallbox, bum bum, alebo vo firme a 400 km v meste je strašne veľa. Čiže toto je, idem pozrieť do tabuliek, ale aj na pomery elektromobilov, akože excelentná spotreba. A to sú presne dve tváre elektromobility. Keď ju používame tak, že vyznejú jej výhody, a keď ju na silu tlačíme do polohy, ktorá jej ešte nesvedčí. No, oplatilo sa mi dať strešný box dole, lebo sa ukázal veľký rozdiel v spotrebe. Keď tam nemáte nič nakvačkané, 17,9 na našom okruhu, do 18, to je výborné. Ukázalo sa, že Enyaq je vysoko efektívny a to sa mi na ňom páči. A zároveň aj potvrdil to, že u elektromobilu tie odpory, keď sú aj vysoká rýchlosť, tak zvyšujú spotrebu. Čiže viac možno ako na dojazdy sa pýtajte na spotrebu, to ostatné si potom od toho odvodíte. Enyaq sa mi páči, podľa mňa je to vlajková loď Škodovky. Samozrejme so všetkým tým, čo k elektromobilu patrí, snažili sme sa vám to ukázať, naznačiť. Záver si urobte sami, ale auto ako také je urobené excelentne, tak o level vyššie nad Škodovkou.